Čaute, vítam vás u dnešného videa. Dneska to bude Brawl Stars. Podľa mňa by sme aj možno chceli hrať s týmto 47 trail lomeno rating Edgarom. Ten vyzerá naozaj parádne. Bohužiaľ, alebo bohu dík, neviem. Pôjdeme hrať s túto Mac, s ktorou som, ako vidíte, vôbec nehrala, pretože nemá žiadne trofejky. Ale môžeme si ho vylepšiť, pretože som chcela povedať, že máme celkom veľa gemov, teda coinov, tak. Ale sme s mi úplne na mizine 6 a 277 nie je žiadna paradička. No, my sa Mac pokúsime vylepšiť na niekoľko rating, aby bola už taká, že lepšia. Mám tu aj ďalší takýto prípad, ktorým je Oli. Kde si, kámo? Ktorý je Oli, hej. Tu ho máte na obrazovke, ako vyzerá, akože keď sa s ním hrá, alebo tak. No, takže nebudem to zdržovať, nezabudni na like, odber. Ďalšie video už bude určite z TT. Mimochodom už sme aj natočili niektoré spolu videá, tak tam choď dať like a odber. A my si vlastne ideme zahrať túto a potom budeme viac menej akože simulovať, takže vám to iba natočím nejaké zábery a podobne. Poďme na to. Toto je, ideme hrať solo, myslím, hej. Nie, duo ideme hrať. Takže toto zničíme krabičku. Dúfam, že tá typka, alebo typek hrá. Ok, poďme, prvý kill. Let's go. Let's go. Máme 3, ok. Tam už po mojom teammateovi akože strieľajú po ňom. Ok. Poďme. Ok, to je veľmi v pohode. Typka podľa mňa pôjde niekde tu. Let's go. Zatiaľ to je strašne ľahké, pretože máme ani 20 trofejok. Takže máme 9, čo je dobré. A ja sa vám ozvem, keď tam bude nejaký progres. Let's go, ďalšia výhra. Máme 3 killy, takže v pohode. Ďalší progres. Ok, kamo. Let's go. Tu mi mal byť, alebo tu niekde. A tak je tam, neviem. Ok. Ja ho obklúčim. A nie, neobklúčim, alebo by ma zabila zóna. Tá typka by to mala dať, akože. Čo si budeme? Let's go. Tretia výhra. Inak mám 3 killy. Ďalší progres. Inak ideme na 10 tier lomeno rankov. Zatiaľ máme 2, takže super. Kamo, mne sa to mega seka, neviem prečo. Kamo, na posledný, kamo, musím ho doraziť ako. No ešte možno ešte dá, kamo. Ok, on podľa mňa niekde vyskočí proste. Alebo nevyskočí. Kamo, aby som vás teraz vyskočila rým. Let's go! To sú moje staty, 2 killy. Progres. Kamo, padol mi mytik, ok. Poď to je dobré ako, nesťažujem sa. Reko, ale tak mytik bol fajný. Ok, máme inak 4. A my ideme na 10 a môžeme sa dať solo. Takže let's go, prvá výhra. Akože už je asi 7 alebo niečo také. Už máme 5, bro. Vždycky sme 68 trofejek, ale máme iba 7. Poďme si to oznadiť stardropom. Epic, ok. 100. Nice. A už ma nebaví solo, ale dotiahnem to do 9. Posledných 15 trofejek a budeme mať. Ináč posledných 7 trofejí. Takže túto hru nemusíme ani vyhrať. Ok, tu je nejaký slabý. Myslím si, že asi vyjde. Zle. To je zle. Kamo, z jednej strany, z druhej strany, akože sa uvedomte, dobre. Ja som tiež len človek. Ok, nechám nás na pokoji, Ja tu budem trošičku kempiť. Skončili sme na 4. mieste, neviem, či mi to bude stačiť. 6, kamo. Let's go.
Let's go, let's go. A to bolo pre toto video všetko. Čau, čau.